Vítajte pri Dostihovom magazíne. Na 8. deň slovenskej turfovej sezóny sme sa presunuli do Topoľčianok. Krásny areál národného žrebčína hostil 8 zápolení, 5 rovinových, 2 steeple chase, jedno nad prútenými prekážkami, ale aj malú vsúku v podobe dostihov mini klusákov. Počasie tentoraz vyšlo na jednotku a prijalo kvalitným výkonom. Vrcholom dňa bola prekážková cena národného žrebčína Topoľčianky a dvojková cena predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Poďme sa pozrieť, ako to dopadlo. Začíname cenou obce Machulince. Prútené prekážky na 3000 metrov s dotáciou 1900 eur prilákali 9 štvorročných a starších koní, ktoré ešte v kariére nezvíťazili v prekážkových dostihoch. Najväčšie šance sa dávali Ryšiakovi Red Mission zo stajne MPL Racing. Navigoval ho tréner Jaroslav Brečka. Maďarskú stajňu Vimar Dvorníky zastupoval Dvorníky Dream s jockeyom Martinom Cagáňom. Domáca stajňa Národný žrebčín Topoľčianky mala kandidáta na popredné umiestnenie v podobe Steindortera, ktorého Samuel Sokol zveril Adamovi Čmielovi. V priebehu dostihov sa odtrhla vedúca 5-členná skupinka Novoblúku, pred cieľovou rovinou sa pole opäť spojilo a rozhodlo sa až v cieľovej rovinke. Záverečná výberová prútená prekážka a veľmi dobre teraz vytočil Dvorníky Dream, ktorý sa tam z ničoho nič zjavil vo vedení ako blesk čistého neba, ale takisto aj My Lily a Red Mission takisto bude útočiť zozadu Maktum, Dvorníky Dream teraz akceleruje, My Lily sa snaží, Dvorníky Dream, ktorý bol celý čas schovaný v závetri a ešte My Lily, ale Dvorníky Dream alebo My Lily, Dvorníky Dream prvý, My Lily druhá, Concord of Grácie, Maktum. Držal sa v závetri a rozbalil to v tom najsprávnejšom čase. Skúsený 8-ročný hnedý valach Dvorníky Dream, niekdajší víťaz rovinovej jarnej míle, dokázal, že stále má čo ukázať. Do cieľa ho víťazne doviedol jockey Martin Cagáň, ktorý potešil majiteľa Pavla Vigaša a trénera Šandora Rybárskyho. Dvorníky Dreamovi v závere dýchala na chrbát druhá My Lily s jockeyom Martinom Liškom. Tretie miesto si uchmatla debutantka na prekážkach Concord of Grácie zo stajne Bors Břeclav. Som vedel, že je to najtredovejší kon v poli. Vedel som, že musím čakať s tou váhou. Čakal som možno až moc dlho, ale nemal žiadnu chuť sváľať ten kon. Tak som sa rozhodol až na druhej strane. Som ho obudil tak dosť natvrdo a sa chytil a už potom to bolo dobre. Rovnako ako na šurianskom dostihovom dni, aj v Topoľčiankach sa predviedli poľníky v súlkách. Cora, Lucy, Zuzka, Vicky a Miňa bojujú o prvenstvo v súťaži Slovak Mini Trotter Cup a vytvorili mnoho úsmevov na tvárach divákov. Program pokračoval dostihmi trojročných a starších plnokrvníkov cenou primátora mesta Zlaté Moravce. V rovine tretej kategórie na 2200 metrov s dotáciou 2400 eur sa predstavilo 8 adeptov na triumf. Muž ju nesenú hmotnosť chcel patrične využiť zverenec Michala Ročáka Fermi. Naopak naložený, no o nič menej kvalitný májový premian zo starého hája Lilfasty tiež brúsil zuby na prvú priečku. O slovo sa hlásil aj člen stajne OMS King of Marmalade. Nastupne mieril aj Kaiser Walzer a jeho tréningový kolega Tyrak. Skúsený jockey Zdenko Šmída sa pokúsil rozžiariť pri poslednom vystúpení nevýraznú Lašajn. Lilfas pod jockeyom Linkom, ktorý neohrozene diktuje tempo a letí naozaj v ústrety víťazstvu. Uvidíme, či ho ešte do cieľa niekto dostihne. Lilfas stredom dráhy vyzerá, že má ešte dostatok síl, takže je to Lilfas a jockey Jaroslav Línek, ktorého už naozaj môžete odmeniť potleskom, pretože to vyzerá, že ho nikto nedobehne. Veľký súboj o druhé miesto, napokon King of Marmalade, Tyrak bude tretí. Cena primátora mesta Zlaté Moravce sa stala jasnou záležitosťou 5-ročného hnedého valacha Lilfasta. Spôsobom štart cieľ sa o to postaral Jaroslav Línek, pre ktorého to bolo už 8. víťazstvo sezóny. Prémia 1200 eur putuje do stajne autoopravovňa Strnisko. Druhé miesto stajni OMS vybojoval King of Marmalade. Po tretiu priečku si docválal Tyrak s jockeykou Zuzanou Vokálkovou zo stajne Vadual. Už naposledy tak vyhral v Bratislave ten Lilfast a mu tak vyhovuje taká taktika, hrať svála spredu a baví ho to a reaguje veľmi na to, keď tí konie sa trošku približia k nemu, tak ho to tak viacej baví, jak bojovať spoza koní. Aký je Lilfast koník?
Tak bezproblémový, je to starý matador, veľa dosiel má odbehaných, naozaj bezproblémový kôň. Poriadne dramatický bol prvý vrchol dňa, cena národného žrebčína Topolčianky štátneho podniku. Steeple Chase na 4100 metrov s dotáciou 2500 eur sa predpovedal súboj o prvé miesto medzi vlanejšou trojnásobnou premiantkou Segonou zo stajne Agrolip a svojim trénerom Jaroslavom Brečkom sedlaným Oldfield Roadom. Medzi deviatkou uchádzačov mala šancu aj ďalšia Brečková zverenkyňa, triumfátorka jarnej ceny Petržalky Rain Magna či český host Sorgenio. Prekvapiť mohol aj šurianský veterán Čaluky alebo spolahlivý Mr. Angel. Štartové pole doplňal nepresvedčivý Hollywood a rok neštartujúci maďarský veterán Falcon Wing. Bojovalo sa o každý centimeter dráhy a dostihy poznačil pád jockeya Martina Cagáňa, ktorého musela odviesť sanitka. Okrem šurianského jockeya sa zápolenie predčasne skončilo aj pre šurianského koňa Čalukyho, ktorý bol zadržaný. Dostihy ale pokračovali ďalej a mali ešte poriadne dramatické vyvrcholenie. Segona už bude dýchať na chrbát Sorgeniovi. Vybehli kone na rovinu a čaká na nich už iba posledná výbehová prútená prekážka. Takže Sorgenio alebo Segona. Sorgenia alebo Segona. To je súboj o víťazstvo v záverečných 200 metroch. Sorgenio odoláva, Segona sa ešte snaží. Sorgenio alebo Segona ešte prichádza s náporom, ale bude to Sorgenio. Sorgenio a Jan Mach triumfujú. Cenu národného žrebčína Topolčianky napokon získal 7-ročný hnedý valach Sorgenio s jazdcom Jánom Machom. Tešila sa stajňa DS Ondra Matiáš Fleš a tréner Martin Bielka. Český delegáci poradil so zverenkyňou Jaroslava Hanáčka Segonou, ktorú sedlal jockey Martin Liška. Tretie miesto putuje do stajne KCL Slovakia a trénerovi Jaroslavovi Brečkovi zásluhou Rain Magny. Svojho ďalšieho zverenca Oldfield Roada priviedol Brečka na 4. mieste. Krásne po celú dobu, krásne skákal, bez problémov, bez jedinej kolízie, videl na skoky, v síli mal dosť, nebolo čo riešiť. Aký je to koník? Sorgenio, veľmi rozumný, dobre ovládateľný, takže človek si hľadá ideálnu stopu, ale koň si ho hľadá skorej. Aké si budete mať ďalšie plány? Ďalšie plány, možno skúsime Veľkú Starohajsku, na Slovensku sa nám páči, takže Veľká Starohajska. Topolčák, ak sa vám páči? Áno, tento dostih som vyhral minulý rok s Hollywoodom. Jezdec Mach zvolil dobrou taktiku, teda tak, jak sme byli domluvení, aby si nenechal tú špici zbytečne utéct a samozrejme Segora na nás toto tlačila ako tvrdie, ale Sorgenio je celkem ako vytrvalý kuň, takže sme věřili tomu, že to vydrží. Páči sa vám v Topolčiankách? V Topolčiankách je to úplne super, se vždycky jezdíme moc rádi, protože je tu taková jako komorní přátelská atmosféra, nic se tady jakoby tak nehrotí, že to jsou dosí takový jako v klidu a přitom jsou pěkný. Rovinovým vrcholom dňa bola cena predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja. V zápolení druhej kategórie na 1780 metrov s najvyššou dotáciou dňa 3400 eur sa predstavilo 7 kandidátov. Najväčším favoritom bol aprílový premiant zo starého hája Star, ktorého Jaroslav Brečka zveril jockeyovi Robertovi Šarovi. Na jeho prípadné zaváhanie striehol jeho kolega zo stajne MPL Racing Donatelli, z trénerského úseku Pavla Kalaša a zverenec Zuzany Kubovičovej užitočný Osetín. Na honorár sa chystal aj 8-ročný veterán Thunderbolt či rakúska hostka Elegant Princess. Domáceho trénera Samuela Sokola zastupovala Fjordhead z Výmaru Dvorníky. Sedmičku doplňala Lineková Daylight, ktorá nastúpila na druhý tohto sezónny štart. Najväčšími kilogramami naložený Beluš Star pod jockeyom Robertom Šarom preberá vedenie pri vbiehaní do cieľovej roviny. Takže je to Star a počkáme na záver aj ostatných koní. Star, ale Elegant Princess takisto ešte stále dobré, ale Star už je dĺžku možno dve vpredu. Star je vo vedení a zrejme to bude jeho víťazstvo. Star, jockey Šara sa obzerá a je to suverénne víťazstvo Stara na druhom mieste. Elegant Princess, veľký súboj o tretiu priečku Daylight alebo Osetín. Daylight, Osetín. Suverénne víťazstvo v cene predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja predviedol 6-ročný biely valach Star s jockeyom Robertom Šarom. Brečkov zverenec mal energie na rozdávanie a po dostihoch si doprial ešte čestné kolo navyše. Opäť dĺžok druhá skončila 6-ročná hnedka Elegant Princess. Striebro si vycválala v sedle so svojím trénerom Františkom Drozdom a potešila stajňu Centaurus Racing. Tretie miesto sa ušlo Daylight s jockeyom Zdenkom Šmidom.
formu mal dobrú, doma chodil dobre po tej májovej, chytil formu a len sme mali trošku, aspoň ja teda obavu, ako zvládne nové závodisko. Do špice som sa ani nedostal, lebo stále mi pozeral dopredu, nepoznal to tady, ale už na protilahle, jak sme vyliezli hore na kopec, tak už som ho začal tlačiť a bez problémov vyhral. Nemal problém s touto konkurenciou dneska. Tak asi sa mu zapáčilo toto závodisko aj opačný smer jazdy? Je to možné, v podstate celý život behá iba v Bratislave. Neskúšali sme s ním experimentovať, lebo neboli ani také dostihy. Tak keď vyhraje, tak je všetko dobré, takže som rád. Energie mal potom na rozdávanie? Určite, nemohol som ho zastaviť kolo po dostihu, takže bol v poriadku. Cena obce Hostie, rovina 4. kategórie na 1600 metrov, nemala jednoznačného favorita. Vo vyrovnanom štartovom poli však zaujal Casino Ryan. Dvojnásobného premianta aktuálnej sezóny postavila na štart stajňa autoopravovňa Strnisko. Tréner Marian Daniš zveril svojho štvorročného zverenca Zdenkovi Šmidovi. Šancu mala aj zástupkyňa klasického ročníka Najba z Ecol z Kalica, ale aj víťaz trojok zo šurianského oválu Saigon zo stajne Imex. Sarila, ale už ju striedajú ďalšie kone. Konkrétne Santino a Saigon, takisto Beruška veľmi dobre vyzerá v záverečných 250 metrov. Blíži sa finále, Saigon ide dopredu, Santino sa ešte nevzdáva, ale Saigon a ešte zvonka aj Casino Ryan. Casino Ryan ide dopredu, Casino Ryan a Saigon, ale bude to Casino Ryan, Saigon, Santino, Beruška. Cenu obce Hostie suverénne o 1/4 dĺžky ovládol štvoročný hnedák Casino Ryan. Druhý skončil 8-ročný veterán Saigon. 3/4 dĺžky strácal tretí Santino. Tak v priebehu, ako dobrý koník odskočil, ale v priebehu dostihu veľmi špatne, lebo koník veľmi špatne cval a v oblúkoch strácal. Na druhej strane nám koni trošku utekli, nemohol som mu do toho kopca moc hnať, ale dneska som veľmi rád, že ten koník nám vrátil to, čo sme, čo sme sa s ním natrápili v maštali, lebo bol vždycky takový moc prchký hentu, ale teraz ten koník je úplne iný, chová sa profesionálne, tak som rád, že dneska som nemusel ani vytáhnuť bič, krásny koncem zapial, no super, ako som veľmi rád. V samotnom závere mítingu sa v cene obce Topolčianky Steeplechase na 3500 metrov suverénnym víťazstvom presadila Many Bay s jockeyom Jaroslavom Brečkom. Súperom nedala žiadnu šancu a po výroku rozhodcov zadržanie ďaleko zaknihovala druhý triumf v tejto sezóne pre stajňu Victory Farm majiteľa Viktora Blažeka. Vydarené popoludne v Topolčiankach teda máme za sebou. Sezóna bude pokračovať 9. dostihovým dňom. Vraciame sa opäť do Starého Hája, kde v netradičnom sobotňajšom termíne bude bratislavské závodisko hostiť Zlatý bičík. Vrcholom bude rovina 1. kategórie na 1400 metrov a uvidíte aj ďalších 7 rovinových zápolení. Tešíme sa na vás.